proiect, cu noi banți, îți dorim să faci pe aici, ține. De când am făcut un proiect, sunt în această dragostrană, eu sunt vam rozdavala na začiatku mestského zastupiteľstva k tomuto projektu a projektu Pustého hradu nový materiál, vzhľadom na to, že projektanti vlastne sa dopracovávajú a spresňujú tie čísla. Poviem teda presne, kde je nejaká zmena v tomto projekte Pustého hradu, to je naozaj len skôr kozmetická úprava po preskupení na tých jednotlivých položkách tabulka materiálu na strane 4, čiže na poslednej strane, ten, ktorý som vám rozdávala, keď ste si porovnali vlastne s tým materiálom, ktorý ste dostali do e-mailových chránok, tak sa naozaj vyšiel len v takých centových záležitostiach. Celkový náklad rozpočtu je teraz 2 489 469,89 oproti tomu pôvodnému, ktorý bol koncov, tak 490,69. Čiže je to naozaj len také upresnenie konkrétne po spracovaní toho rozpočtu. Došlo tam k preskupeniu tých jednotlivých položiek v stavebných objektoch, tak ako je to tam uvedené objekty, reštaurátorské práce, múr na opevnenie, múr pamätných tabuliek, úprava chodníkov a tak ďalej, čiže došlo k samotnému preskupeniu v týchto položkách, čiže nedošlo k nejakému navyšovaniu toho rozpočtu, takže naozaj je tam len pár eurová záležitosť zmeny, ale tým pádom je teda samozrejme aj zmena v tom spolufinancovaní, znova sú to skôr centové záležitosti, ale aby to bolo naozaj v poriadku, tak som ten materiál premnožila a rozdala na novo. V podstate sa jedná o komplexnú rekonštrukciu tých vojenských cintorínov, vzhľadom na to, že aj do nich sa teda už podstatne zažal čas. Okrem teda tých sadových úprav a úprav okolia ako takého, tých cintorínov sa bude samozrejme rekonštruovať mohylová časť jedného a druhého cintorínu, rekultivácia tých zelených plôst, kamerový systém pre ochranu tohto objektu a podobne. Spolufinancovanie v rozpočte teda je v tej výške 124 473,49 a nie je v chválenom rozpočte na rok 2014 a bude aj nákladom v prípade úspešnosti až v budúceho roku 2015. Všetko, ďakujem. Ďakujem pekne, pán, že si v tomto hodne spáči. Bez pripomienok návrhová komisia. Mestské zastupiteľstvo Trnava schvaľuje predložené žiadosti o nenárok na finančný príspevok v rámci výzmerov 3.1.2013/01 za účelom realizácie projektu obnova cintorínov v Slovene, ktorá docieľa sú v súlade s hlavným územným plánom mesta a hlavným programom hospodárskeho rozvoja a sociálneho rozvoja mesta Slovene. Zabezpečenie realizácie projektu po schválení zabezpečí o nenárok na finančný príspevok financovaný projektu vo výške 5% celkových oprávnených výdavkov na projekt, ktorý vo výške 124 473,49 €. Ďakujem pekne, ideme hlasovať, prosím, prezentujme sa.